Asi všetci máme nejaký obľúbený dezert alebo domácu sladkosť, ktorú radi a pravidelne vidíme na tanieri. O tom dnešný videorecept nebude. Lebo napriek tomu skúšame a ochutnávame dezerty nové, nezvyčajné, ktoré v prípade, ak zafungujú, radi ich pridáme práve k tým obľúbeným. A o tom bude dnešná inšpirácia. Recept na pečený ananás. Ja som ho prvýkrát skúšal pred asi 6 rokmi, keď som potreboval použiť zrelý ananás a zároveň som chcel vytvoriť nejaký ľahký a pritom rafinovaný dezert. Jasné, najlepšie urobíte, ak skonzumujete ananás čerstvý a surový, ale to platí o väčšine ovocia a zeleniny. Toto je skôr návod, ako z ananásu vyrobiť voňavú, farebnú a šťavnatú chuťovku, ktorú môžete podávať teplú aj studenú. Zrelý ananás zbavíme vršku a potom ho pokrájame na kolieska hrubé približne 2 cm. Zvyčajne tak získate 5 až 6 rovnakých kúskov, teda porcií. Plátky zbavíme vonkajšej kôry. Ďalej si pomôžete okrúhlou formičkou alebo napríklad obyčajným vrchnákom, ktorým odstránime tvrdú stredovú časť, prípadne použite nôž alebo pomôcku určenú priamo na čistenie ananásu. V miske zmiešame cukor s lyžičkou mletej škorice a pridáme aj lyžičku kurkumy. Každý kúsok ananásu zľahka obojstranne obalíme v pripravenej zmesi. Obalené plátky uložíme do samostatných misiek na zapekanie, prípadne aj na plech vystlaný papierom na pečenie. V miskách však zachytíte skaramelizovanú šťavu a dezert v nich môžete priamo aj servírovať. Zvyšok zmesi natrúsime na vrch jednotlivých porcií a na 19 až 20 minút vložíme do vyhriatej rúry s teplotou 220 stupňov. Medzi tým pripravíme dressing. 3 lyžice jogurtu vymiešame s lyžicou medu. A potom primiešame aj lyžicu sezamovej pasty. Po dopečení ananás necháme aspoň čiastočne vychladnúť, podávať ho však môžeme aj celkom studený. Doplníme jogurtovým dressingom, posypeme škoricou a podávame priamo v zapekacej miske alebo na dezertných tanieroch. Pridajte šálku kávy, aromatický čaj, prípadne kopček vanilkovej zvrzliny. Aby som nezabudol, pečený ananás v tejto verzii nádherne vonia. To aby ste nepovedali, že som vás nepripravil a náhodou bolo málo. Samotný dressing má vďaka tahiny a medu jemnú až nugatovú chuť, ktorá fantasticky dotvára chuťovú kombináciu so skaramelizovaným cukrom, kurkumou a škoricou a tie ešte premieša aj šťava samotného ananásu. No a pokojne pridajte aj sušený zázvor, muškatový oriešok alebo kardamom. Všetko, čo som použil na prípravu pečeného ananásu spolu s receptom nájdete opäť dole pod videom. S kuchyňou Lidla vás radi inšpirujeme opäť v ďalšom videorecepte.